Michal, posledná reprezentačná pauza v tomto roku, v tejto teda polsezóne, ako ste ju využili, je to priestor na to, aby sa možno doliečili viacerí takí zranení hráči, prípadne tí, ktorí majú nejaké svalové zranenia. Dá sa povedať, že mužstvo bolo v celku v kope, keďže myslím, že len dvaja chalani boli mimo v reprezentácii, takže ako ste to využili? Ten prvý týždeň bol taký regeneračný, čiže to už tu máme také zaužívané, že není to jak kedysi, že sa dobíjali baterky, ale skôr je to regeneračné a taký bol aj ten prvý týždeň. Čo sa týka tých doliečovaní, áno, doliečujú sa, ale my máme také zranenia, také dlhodobejšie, čiže nám v podstate teraz ani moc nepomohla tá reprepauza, lebo tí chalani ešte nejsú pripravení do zápasu, aj keď už niektorí už s nami trénujú. A zase druhá vec je to, že hráč sa uzdraví, ale tá športová forma samozrejme není adekvátna, zase si to vyžaduje nejaký čas, než sa do toho tí chalani dostanú, ale už Mikovič trénuje s nami, Košterná, Tvárcik by sa mal budúci týždeň pripojiť a Romy Procházka v podstate dneska začal celým tréningom, prvým s mužstvom. No a ten druhý týždeň už potom v tej reprepauze už sme sa klasicky chystali na toho súpera, čiže tam už pracujeme na tom, čo chceme ukázať my a na čo sa musíme nachystať zo strany súpera. Na druhej strane zase Sebo Koša sa vrátil zranený, respektíve má chorobu z repre, asi nebude k dispozícii ešte tento týždeň? Tak áno, asi nebude. S tým Sebom v podstate trošku sme to možno aj privolali my, lebo my už sme videli, že si potrebuje odpočinúť, že veľa tých zápasov má, lebo my keď máme voľno, tak on v podstate má v reprezentácii ďalšie dva zápasy, čiže už to bolo na neho moc, len tá situácia bola taká, že my sme nemali ani jednoho navyše stopera, čiže musel všetko odohrať a teraz prišlo také zranenie, že možno sa to odzrkadlilo, že ten organizmus už bol preťažený a unavený. Zlaté Moravce sú super, s ktorým sa nám v posledných zápasoch darí, naopak oni budú mať možno o to väčšiu motiváciu zlomiť tú nepriaznivú sériu s nami? Tak 5 alebo 6 hráčov, ktorí tu hrali, budú určite asi v základe, celá obrana štvorka sú extranovčania, alebo teda hráči, ktorí tu hrali, čiže tá motivácia určite je navyše, tam je plus tréner a plus aj vo vedení, čo sú tí chalani, ktorí tu boli, čiže to vyhecované to asi bude viac ako je to v bežnom zápase, ale my sa chystáme, pozeráme sa viacej zase na seba a to mužstvo máme kvalitnejšie, tú formu máme dobrú, tak ja verím, že ju potvrdíme. Darí sa najmä v tých zápasoch vonku, v tejto sezóne vlastne ťaháme víťaznú šnúru nazav na ihriskách supera od toho druhého kola s Osenicou, takže asi by si chcel možno nejaký ten rekord prekonať, ktorým by bol toto víťazstvo. Poviem, že toto vôbec som to nesledoval, ja napríklad som sa to dozvedel, že koľko máme vyhratých zápasov až v rozhovore po zápase, keď mi to tam na kameru vytiahli tí moderátori. Potom som si to pozrel a viem, že teda keby sme ten šiestý zápas vonku vyhrali po sebe, tak to dlho nikto nespravil, že nebolo to ani v majstrovskej sezóne, ani v tých sezónach, kedy tu sa hral ten fantastický futbal za PCH éry. Takže áno, bolo by to také, ale nehrá sa na rekordy, ale bol by to taký malý bonus pre nás všetkých, pretože tí chalani makajú na tých tréningoch a bolo by to také zadozučinenie.